Po dvojmesačnom prázdninovom oddychu sa 2. septembra opäť rozozvučali školské zvončeky a žiakom a študentom začali nové povinnosti. V obidvoch základných školách v Holíči zasadlo poprvýkrát do svojich lavíc 97 prvákov. Už tradične na otvorení nového školského roka zavítal medzi najmenších školákov aj so svojím zástupcom a zamestnancami oddelenia školstva primátor Zdenko Čambal. Na základnej škole na Bernolákovej spolu s novou riaditeľkou Renátou Studeničovou poprial 54 prváčikom veľa radosti z nového učenia, aby sa im v škole páčilo a za svoju snahu boli odmenení iba tými najlepšími známkami. S rovnakým prianím zavítal primátor aj medzi 43 prvákov na základnú školu na Školskej. Prvý deň v škole budú všetkým najmenším holíckym školákom pripomínať malé darčeky, ktoré im venovalo mesto, farbičky zabalené v tube s erbom Holíča a tiež obrázkové pekseso s hlavným motívom holíckých kultúrno-historických pamiatok. Pozdraviť a popriať veľa úspechov a študijných výsledkov prišiel primátor popriať aj 655 žiakom Strednej odbornej školy obchodu a služieb a zvlášť prvákom, ktorých v tomto školskom roku nastúpilo k štúdiu 265. Zdenko Čambal zavítal aj na Strednú odbornú školu, ktorú v tomto školskom roku bude navštevovať takmer 300 študentov. Aj v prítomnosti nového zástupcu riaditeľa Mariána Honzu zvlášť poprial úspešný vstup na ceste k ich ďalšiemu vzdelaniu 47. prvákom, ktorí budú získavať nové vedomosti v dvoch študijných odboroch. Svoju návštevu zakončil primátor na špeciálnej základnej škole, ktorá podobne ako obidve stredné školy patrí do zriaďovateľskej pôsobnosti Trnavského samosprávneho kraja. V rozhovore so zamestnancami sa zaujímal o súčasné aktivity i problematiku tohoto zariadenia. Sprevádzaný riaditeľkou Monikou Tongeľovou si prezrel vnútorné i vonkajšie priestory a nazrel do jednotlivých tried školy, ktorú v súčasnosti navštevuje 55 žiakov, z toho 10 v elokovanom pracovisku detského domova v Skalici. Nový školský rok prináša opäť niekoľko noviniek. Žiakom na prvom stupni základných škôl pribudne v rámci školského vzdelávacieho programu nový voliteľný predmet Mladý záchranár. Jeho cieľom i obsahom je riešenie prevencie úrazov a násilia u detí a dorastu i nadobudnutie zručností a návykov súvisiacich s poskytovaním predlekárskej prvej pomoci zraneným osobám. Školáci sa vďaka nemu budú môcť oboznámiť aj s rizikami dopravy, osvojiť si správne návyky a stať sa zodpovedným a disciplinovaným účastníkom cestnej dopravy a bližšie spoznajú tiež problematiku otráv rôznymi škodlivými látkami. Podobne ako v predošlom roku budú môcť školáci opäť využiť vzdelávacie poukazy. Vzdelávacie poukazy sú vlastne osobitným finančným príspevkom štátu, ktoré môžu rodičia alebo žiaci použiť na ľubovoľné záujmové krúžky, ktoré poskytujú základné stredné školy, samozrejme aj školské kluby detí, centrum voľného času a od minulého školského roku môžu použiť vzdelávacie poukazy aj do základnej umeleckej školy. Sú vlastne výhodou v tom, že žiaci si môžu alebo deti si môžu vybrať z rôznych ponúk, ktoré ponúka Centrum voľného času a školy, ktoré som spomínala. Sú tam rôzne krúžky, ako napríklad anglický jazyk, rôzne tvorivé dielničky, tanečné krúžky a na toto vlastne použijú. Zámerom vzdelávacích poukazov je podporiť mimoškolské aktivity žiakov v ich voľnom čase. Vzdelávací poukaz je potrebné odovzdať školám a školským zariadeniam najneskôr do 25. septembra. Žiak ani rodič nie je povinný poukaz prevziať ani využiť. V tom prípade ale peniaze zostávajú v štátnom rozpočte. V tomto školskom roku sa ako novinka dostáva do praxe projekt zdravého stravovania. Okrem už zavedeného mliečného programu, štát dotáciami podporí aj konzumáciu ovocia a zeleniny u detí predškolského a školského veku. Ak sa škola do projektu zapojí, žiaci i predškoláci si budú môcť lacnejšie kúpiť niekoľko druhov ovocia a zeleniny a ovocné či zeleninové šťavy. Za jablko zaplatí záujemca 5 centov, hruška či rajčina bude za 6 centov. Na záver zaželajme školákom do začínajúceho sa školského roka úspešné zvládnutie nových povinností a veľa dobrých výsledkov, príjemných chvíľ a radosti.